A potom, pomyslela si Clarissa Delovejová, aj to ráno, svieže, sviežučké, sťa by sa vylúplo z mora deťom na pláži. Aká nádhera, ten vzduch. Tak sa cítievala v Bartone, keď s tichým vrznutím, ako práve teraz, do korán roztvorila francúzske okno a vybehla von. Aký svieži, pokojný a pravda, že tichší, než tu býval vzduch včas ráno. Ako plesk vlny, bosk vlny, chladný a prudký. Ba pre 18-ročnú dievčinu, lebo toľko mala vtedy rokov, aj slávnostný. Veď ako tam stála, pri otvorenom okne, hľadela na kvety, na stromy, na opar nad nimi, na havrany, čo sa vznášali a spúšťali nadol, vždy cítila, že sa stane niečo strašné. Toto bol úryvok z dnešnej knihy dňa. Dnes som si pre vás vybrala knihu, ktorú samotná autorka považuje za svoje najpresvedčivejšie a najmajstrovskejšie dielo. V súčasnosti sa už radí do Zlatého fondu svetovej literatúry. Hlavnou hrdinkou je bohatá pani Delawayová, milovnička večierkov a luxusu. Okrem toho je aj výbornou pozorovateľkou života. Dej sa odohráva počas jediného dňa, kedy pani Delovejová spomína na svoj život. Opisuje ľudí, ktorí vstúpili do jej sveta a dej plynie plynulo z postavy na postavu, z udalosti na udalosť. Dokonalo sa v ňom snúbi prítomnosť s minulosťou. Umenie Virginie Woolfovej sa v tomto diele odkrýva vo svojej celej kompaktnosti. Po prečítaní knihy sa nejeden človek zamyslí nad vlastnou minulosťou a rozhodnutiami, ktoré učinil.